videu sme sa dozvedeli. Samuel išiel vybrať nového kráľa a Boh ho poslal za Izajom. Mal vybrať z jeho synov a Boh mu ukázal na Dávida. Dávid po niekoľkých rokoch išiel zistiť na boisko, čo je s jeho bratmi, a uvidel filištínskeho bojovníka Goliáša, ako sa posmieva Izraelitom. Dávid vedel, že Boh je na strane Izraela, a tak povedal, že Goliáša porazí. Ako to dopadne? Saul si premeral Dávida od hlavy po pety. Musí mu zaobstarať vhodný ochranný odev. Na hlavu mu nasadil bronzovú prílbicu a obliekol mu svoj ťažký pancier. No keď si Dávid opásal aj veľký meč, sotva sa mohol pohnúť. Tak toto nepôjde, povedal ťažko dýchajúc. Nie som vojak, preto nemôžem ako vojak bojovať. Musím použiť zbrane, ktoré poznám a ktorým dôverujem. Saul s nedôverou pozoroval Dávida, ako beží k neďalekej rieke. Starostlivo z vody vyberá 5 hladkých kameňov a kladie si ich do pastierskej torby. Keď vyskúšal svoj kožený prak, vybral sa s pastierskou palicou v ruke v ústrety filištínskemu bojovníkovi. A Goliáš opäť prišiel so svojou výzvou. Tento raz však nevidel ustráchaných Izraelitov, ktorí sa radšej stiahli, ale muža, pripraveného s ním bojovať. Keď zbadal Dávida prichádzať len tak naľahko a bez zbrane, pochytil ho hnev. Ako sa odvážuješ postaviť sa proti mne? Reval. Načo ti je tá palica? Čo som, pes? V zápäti začal Dávida preklínať. Ty prichádzaš s mečom, kopijou a hrubou silou, zvolal odvážne Dávid. Ja však idem proti tebe v mene Pána zástupov, ktorý je silnejší ako hoci ktorý hrdina. Preklial si Pána, no on mi dá víťazstvo, aby každý poznal, že on je skutočným Bohom. Potom sa Dávid rozbehol v ústrety Goliášovi. Vybral z torby kameň a vložil ho do praku. Šikovne a presne zamieril. Kameň vystrelil smrteľnou rýchlosťou a trafil Goliáša presne do čela. Omráčený padol na zem a jeho obrovské telo ostalo bezvládne ležať. Dávid k nemu pribehol, vytiahol Goliášov meč a usmrtil ho. Filištínci zdesene ušli z boiska. Ich veľký hrdina bol mŕtvy. Saula už netešilo, že presadil svoju vôľu a neposlúchol Boha. Cítil, že Boh už nie je s ním ako prv. Zmocnila sa ho skľúčenosť. Raz sedel vo svojom paláci so zvesenou hlavou, smutný a tichý. Hudba ťa rozveselí, povedal jeden zo sluhov. Tak, nájdi dakého muzikanta, zamrmlal Saul. Komu si napadlo, že Izaiho najmladší syn Dávid pekne hrá na harfe? Priveďte ho, rozkázal Saul. Izaj hneď splnil kráľov rozkaz a Dávid prišiel ku kráľovi. Saul sa potešil, že ho opäť vidí. Vždy, keď sa nad Saulom znášal čierny mrak, zahral mu Dávid na harfe a rozveselil ho. Kým prebýval na dvore, priučil sa aj vojenskému remeslu. Saula tešilo, že má v armáde takého odvážneho a úspešného veliteľa. No len dovtedy, kým nezistil, že Dávid je slávnejší ako on sám. Raz, keď sa triumfálne vracali z bitky, vítali ich na uliciach ženy s tancom a spevom. Saul počul, čo spievali.
Porazil Saul svojich 1000, ale Dávid 10 000. Hádam si nemyslia, že je lepší ako ja, vravel si v duchu. Už mu chýba len kráľovstvo. V ten deň mal Saul pochmúrnejšiu náladu ako kedykoľvek predtým. Keď mu Dávid hral na harfe, aby ho upokojil, vrhol zrazu po ňom kopiu. Dávid blesku rýchle uskočil a kopia chvejúca ostala trčať v múre. Ešte raz sa pokúsil Saul Dávida zabiť, ale Dávidovi sa opäť podarilo uhnúť pred smrtiacou zbraňou. Nebál sa, no Saul sa bál o to väčšmi. Videl, že Boh je teraz s Dávidom tak, ako bol kedysi s ním. Saulova nenávisť rástla, no Dávid mal na dvore spoľahlivého priateľa. Nebol to nik iný ako kráľov syn Jonatán. Jonatán bol tiež statočným, dobrým vojakom a hneď si obľúbil mládenca, ktorý mal odvahu v mene Božom bojovať s obrom Goliášom. Bol presvedčený, že budú priateľmi. Nikdy mu ani na úm nezišlo žiarliť na muža, ktorý by mu mohol prekaziť vlastnú šancu. Dajme si sľub, že ostaneme priateľmi, nech sa stane čokoľvek, povedal Jonatán Dávidovi. Dal mu to najcennejšie, čo mal, svoj meč, luk a opasok. Bol to symbol priateľstva, ktoré obstojí v dobrých i zlých časoch. Saulova žiarlivosť prerástla až do šialenstva. Premýšľal len o tom, ako sa Dávida zbaviť. Zabijem Dávida, oznámil jedného dňa Jonatánovi a svojim sluhom. Jonatán utekal hneď za Dávidom. Vyhni sa kráľovi, varoval ho. Si vo veľkom nebezpečenstve. Skrý sa, kým sa neporozprávam s otcom. Pokúsim sa ho obmekčiť. Nasledujúci deň stretol Jonatán kráľa Saula samého. Neubližuj Dávidovi, modlíkal. Spomeň si na všetko, čo pre teba urobil. Pamätáš sa, ako porazil Goliáša? Boh nám prostredníctvom Dávida pomohol zvíťaziť. Často riskoval pre teba život. Saul na chvíľu stíchol, potom povedal. Máš pravdu. Dávid si nezaslúži smrť. Sľubujem v mene Božom, že ho nezabijem. Jonatánovi sa uľavilo a bol otcovi vďačný. Zavolal Dávida a všetko mu vyrozprával. Môžem Bohu rozumieť? Nie vždy, človečik môj. Predstav si, že by mravec mal pochopiť počítačovú hru alebo spôsob stavby veľkej katedrály alebo plán obyčajného auta. To je na smiech. Mravec má na to malú hlavu, však niečomu takému rozumie len človek. Ale pred Božím tajomstvom sme na tom rovnako ako tie mravce. Nestačíme na jeho múdrosť. Nedokážeme pochopiť, prečo malé deti majú nevyliečiteľné choroby, ani prečo dobrí ľudia zahynú pri autonehode. Už vôbec nerozumieme, prečo Boh nechal svojho syna ukrižovať. Pokiaľ budeme žiť s otázkami. Prečo? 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 Viera dokáže čestne povedať. Neviem. Ale spolieha sa na to, že Boh všetko vie. Keď budeme na veky s ním, dostaneme na všetko odpoveď. Netráp sa, že Bohu vždy nerozumieš. On rozumie tebe a má ťa rád.